Kuchárska show Moja mama varí lepšie ako tvoja je späť. Ak miluješ varenie, máš rodinného príslušníka, s ktorým ti to varí jedna radosť a chceš účinkovať v obľúbenej relácii, prihlás sa na joj.sk/castingy a vyhraj minimálne 500 eur. Kuchárska show Moja mama varí lepšie ako tvoja je späť. Ak miluješ varenie, máš rodinného príslušníka, s ktorým ti to varí jedna radosť a chceš účinkovať v obľúbenej relácii, prihlás sa na joj.sk/castingy a vyhraj minimálne 500 eur. Kuchárska show Moja mama varí lepšie ako tvoja je späť. Ak miluješ varenie, máš rodinného príslušníka, s ktorým ti to varí jedna radosť a chceš účinkovať v obľúbenej relácii, prihlás sa na joj.sk/castingy a vyhraj minimálne 500 eur. Kuchárska show Moja mama varí lepšie ako tvoja je späť. Ak miluješ varenie, máš rodinného príslušníka, s ktorým ti to varí jedna radosť a chceš účinkovať v obľúbenej relácii, prihlás sa na joj.sk/castingy a vyhraj minimálne 500 eur. Kuchárska show Moja mama varí lepšie ako